Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Keďže som na pôde ekonomov, urobím svoje predstavenie cez čísla. Som roky 1990, 1972. Vy ste asi tie 90. roky. Bolo mi povedané, že v priemere budem mať publikum veľmi mladé, okolo 20-21 rokov, čo je vždy veľká inšpirácia, veľká výzva, pretože mladí ľudia málo koho akceptujú. Mladí ľudia, pamätám si to tiež, majú svoje predstavy o živote. Preto potom, ako sa predstavím, by som veľmi rád bol pridanou hodnotou pre niekoľko okruhov, ktoré zadefinujem. A chcem poďakovať za možnosť byť tu dnes medzi vami. V roku 72 som sa narodil, som z klasickej rodiny daného typu, bývali sme v paneláku. To, čo klasické nebolo, že od 15 rokov som vyrastal iba s bratom a s mamou, zomrel mi otec na leukémiu, čo je určitý druh rakoviny. Od 15 rokov som musel začať sa o seba starať sám, začal som robiť na stavbe, čo v danom čase bolo nelegálne, ako 15-ročný vás nikto nemal možnosť zamestnať, ale dalo sa to. No a potom v roku 1994 si otváram živnostenský list a začínam sa o niečo pokúšať. Chodím do Maďarska na burzu, nakupujem tam svetre a predávam ich na Slovensku so zámorným ziskom. A keďže sa to natáča, ale už to je premlčané, tak samozrejme nezdanený v danom čase. Boli to 90. roky a tak sa robilo. Burza nebola nejaká občná burza alebo burza cenných papierov, burza bola s oblečením, nemali ste obchody, nemali ste autoparky, nemali ste žiadnu platformu pre obchodníkov. A teda to boli tie prvé začiatky, kedy som sa stretol s obchodom. V roku 1996 zakladám svoju prvú, nazvem to, naozajstnú firmu a začínam rozvíjať podnikanie, ktoré má obrovskú perspektívu, pretože sa týka financií. V roku 2000 som sa oženil. Musel. Musel. V každom prípade som sa oženil a som stále šťastný ženatý, čo tiež nie je bežné. Človek dosiahne úspech. A narodila sa mi prvá dcera, Ema, ktorá má dnes 9 rokov, teda v tomto roku. V roku 2004 sa narodila druhá dcera, Alexandra, a tým si myslím, že toto máme za sebou, deti. V roku 2006 priamo mnou riadené a vlastnené firmy majoritne dosahujú obrat 1 miliardu slovenských korún, čo je vlastne ako keby to naplnenie slovenského, amerického sna. Založil firmu v svojej detskej izbe za požičaných 300 000 korún od mami za 10 rokov. Stáva sa nezávislým človekom z pohľadu financií a firma dosahuje úspech. V roku 2007 sme boli najúspešnejšia firma v Rumunsku. Zúčastnili sme sa dôchodkovej reformy. Boli sme vyhlásení za brokera roka a v roku 2010 tu stojím dnes a mal by som byť pridanou hodnotou, možno inšpirovať vás na ceste za úspechom.